Nazdar majstri, dnes tu mám zase novšiu verziu difúzoru Venturiho na záhradný fúkač. Parkside Performance. Listie je mokré, toto konkrétne je orechové, nemám to už kde vyskúšať doma na dvore, mám len pár lístkov čerešne. Takže s tým difúzorom. Toto je štvorka. Pripomínam, že listie je mokré, z vrchu je len trošku. A je to na trávniku. Rýchlosti štvorke a pridám turbo. Vyrobil som teraz iný, kde vôbec sa nevrtajú nejaké diery s vykružovákom a ani sa nepoužívate povzdušná pištoľ. Mám ho odskúšaný, nemá zase až taký výkon, má o niečo, aspoň podľa môjho. Si myslím, že má trošku menší výkon, ale je zase jednoduchý. Za základ je 110 mm trubica alebo rúra odpadová a 16 kúskov, to je 16 mm chránička elektrika. Narezal som si 10 cm kúsky, 16 kúsov som takých narezal a plus dva mám také kratšie, dva. No, dva sú nejaké 6 cm a dva sú nejaké slabé 3 cm. Jednoukom som to len naukladal. Naukladal do tej trubky. A bol som dosť prekvapený s tým, že ono to celkom fajn silno drží. Že to netreba ani lepiť, alebo nič podobné. Táto originálna trubka, tá bude v konečnom dôsledku bude takisto hlboko v tejto hrubej trubke, jak sú dĺžky týchto krátkych trubičiek. Aha, tam už je ten kolík, tak tam pôjdu tie kratšie, čo sú tie kolíky na pôvodnej tej hubici. Nie, som dal dlhú, takúto kratučku. Tak, a potom už idú zase len tieto dlhé, 10 cm. Ako na výrobu, alebo ja neviem, keď sa bude niekto nudiť a má takéto niečo doma, tak je to ohromne jednoduché. A tu som bol prekvapený, že ako to tam ohromne silno drží. A to vlastne len samoslovne. No, neviem, či som tuto nedal. Neviem, či som tam o jednu nemal navyše, ktorú som mal na stole odrezanú. No. Takže, až je to takto vidno, dookola, treba to len zrovnať. Dá sa to dodatočne tuto na krajoch. Neviem, či sekundové lepidlo, to je novodúr. Na to asi lepidlo len na novodúr.
A tie kúsky, tie malé kúsky, 3 cm, zase tam, kde, neviem, či sa tam trafím, sú tie kolíky na tej hubici, kde, kvôli čomu som vyvrtával tie 16 mm otvory, tak týmto ešte ten kúsok vlastne prekryjeme. Ten sa tam najhoršie dostáva, ten malý kúsok. Ja ani ho tam nemusím dávať. A sa mi to tam nepodarí. Teraz. Ale drží to ohromne, fakt. A je to veľmi rýchle. Keď máme narezané tie trubky, ono to vypadá takto. Neviem, či sa mi tam podarí zamieriť. Prípadne skúšal som na mokrom orechovom lístí ten výkon. Ono sa to zlepšuje, lebo čo som aj minule hovoril v tom videu, predsa len je rozdiel, že keď prúdi z 11 cm trubky a 6,5 alebo 7 cm trubky vzduch. Takže ono sa to lepšie chová. Toto je ale úplne taká najjednoduchšia verzia toho Venturiho difúzoru. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Tam priložím aj nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem.